dnešnej dobe strácame človeka. Naše duševné sily sú roztrieštené. Myslíme si jedno, snívame o niečom druhom a robiť musíme niečo tretie. Veda, náboženstvo a ekonomické požiadavky nás vedú každé iným smerom. Ale skutočná individualita sa rodí až tým, že zintegruje svoje myslenie, cítenie a vôľu pod jednu vládu. Až potom začne sama utvárať svoj vlastný osud. Slovanskí myslitelia hľadajú celistvú múdrosť, syntézu prameňov poznania, zmyslov, rozumu a intuície. Tieto tri sú ako traja kráľovskí synovia z povesti. Ak sa rozdelia, každý sám podľahne. No ak budú držať spolu, zlo ich nepremôže. Existuje vôbec intuitívne poznanie? Existujú pravdy, ktoré nachádzame len pri pohľade do vlastného vnútra a sú všeobecne platné? Čo je to, čo sa zjavuje dospievajúcim v duši ako ideály? Kde pramení inšpirácia umelcov? A odkiaľ sú nové poznatky priekopníkov vedy? Zjavuje sa prorokom skutočne Boh, anjeli či zomrelí predkovia? Alebo je to len halucinácia vykúzlená podvedomou aktivitou ľudského mozgu? Videli mystici a proroci národov od úsvitu dejín každý niečo iné? Alebo to isté? Cez celú rozmanitosť dejín zjavenia presvitajú spoločné, archetypálne motívy. Keby tieto vnuknutia boli len osobným výmyslom jednotlivcov, nemali by spoločné jadro. Ale keby to spoločné pramenilo len z biologickej prirodzenosti, zdedenej po spoločných predkoch v evolučnej histórii, zjavovali by sa nám stále v každej dobe rovnaké duchovné obsahy. A tak to nie je. Ľudia na vzdialených kontinentoch podávajú nezávisle od seba správy o podobných vnuknutiach v rovnakom čase, no v každom čase iného druhu. Tvorivé rozkvety sa odohrávali v rôznych civilizáciách, periodicky a súčasne. Naši praotcovia verili, že to je 7 archanielov, ktorí sa striedajú ako duchovia času. Každá duchovná bytosť má svoj rytmus a inšpiruje špecifický druh umenia, vedy a filozofie. A tvorivé vlny v dejinách sa skutočne odohrali tak, ako to predvídali mudrci staroveku. V akej dobe žijeme? Heraldické zvieratá symbolizujú ideály, úlohy, ktoré sa vnútorne zjavujú dušiam. Jednorožec spravodlivú vládu, Fénix sebapoznanie a duchovný prerod. Antickí autori opísali ich rytmy, ktoré sa práve pretínajú. Po stáročiach sa stretnú Fénix a jednorožec. Také vznešené zvieratá zasádli na trón času. A my spíme.